Vítame vás pri sledovaní online diskusie platformy Umbrella v spolupráci s časopisom Týždeň a s názvom Vojna na Ukrajine, ako plniť globálne ciele v čase humanitárnej krízy. V tejto diskusii si rozoberieme, ako možno naplňať priority OSN v rámci agendy 2030, keď u východného suseda prebieha vojenská invázia. Pozrieme sa tiež na to, ako sa menila osvetová kampaň Tváre migrácie v posledných mesiacoch a tiež na to, ktoré globálne výzvy a globálne ciele by sme mali aj u nás doma začať viac brať vážne. Na moje otázky budú odpovedať títo štyria expertní diskutujúci, veľmi vzácni hostia a hostka. Prvým je doktor Michal Minár, stály predstaviteľ Slovenska pri Organizácii spojených národov v New Yorku. Druhým je Jakub Šimek, manažér Slovenskej agentúry pre medzinárodnú rozvojovú spoluprácu Summers. Treťou je Veronika Nožinová, medzinárodná koordinátorka DIR projektu Globálne ciele a migrácia v rámci Diakonie Českej. No a štvrtým je výkonný tajomník platformy rozvojových organizácií Umbrella Daniel Kaba. Aktívne sa môžete zapojiť do tejto diskusie aj vy všetci otázkami cez aplikáciu Slido použitím kódu hashtag globálne ciele, keď naťukáte sli.do. No a dnešnú diskusiu realizuje teda platforma rozvojových organizácií Umbrella, ktorá zastrešuje 29 prevažne mimovládnych rozvojových organizácií na Slovensku, venujúcich sa humanitárnej pomoci, rozvojovej spolupráci, globálnemu vzdelávaniu a trvalo udržateľnému rozvoju doma aj v zahraničí. Diskusia je realizovaná vďaka podpore Európskej únie cez program DIR a Slovenskej republiky pod značkou Slovagate. A my sa teda najbližšiu hodinu budeme rozprávať prevažne o globálnych cieľoch, ktoré na pôde OSN v roku 2015 schválilo medzinárodné spoločenstvo ako súbor priorít pre dosiahnutie udržateľného rozvoja, takzvanú agendu 2030 pre udržateľný rozvoj. A tieto priority vlastne predstavujú 17 cieľov udržateľného rozvoja. Z angličtiny Sustainable Development Goals, čiže asi budete často počuť aj skratku počas najbližšej hodinky SDGs. No a ja by som sa teda všetkých mojich vzácnych štyroch hostí a hostky opýtala, že ktorý z týchto 17 cieľov je pre vás osobne prioritou a prečo? Pán Minár, nech sa páči, môžeme začať vami. Dobrý deň, prajem, pekne pozdravujem a Znelku, ďakujem pekne za pozvanie. Samozrejme je dôležitých všetkých 17, ale ak by sme si mali vybrať osobnú preferenciu, tak ja asi by som začal tým cieľom číslo 4, ktorý hovorí o podpore vzdelávania a o podpore postavenia mládeže, pretože bez kvalitného univerzálneho vzdelania nie je možné položiť základy udržateľného rozvoja. Ale veľmi aktívne sa aj v ostatnom období tu v New Yorku venujeme cieľu číslo 11, ktorý sa týka udržateľných miest alebo mestského rozvoja. A ukazuje sa, že práve tá jedenástka je veľmi prierezová, čo nás učí vlastne aktuálna pandémia, pretože pokiaľ chceme hovoriť o rozvoji, ten sa odohráva často práve aj u nás doma, v meste, v obci a tam sa potom stretávajú všetky tie aspekty, či už vzdelávanie, zdravotníctvo, alebo samotná klíma a množstvo ďalších. Mm-hmm. Ďakujeme veľmi pekne. Veronika, nech sa páči. Ktorý je pre vás Ďakujem. Taký najdôležitejší? Taky všechny zdravím. Já jsem přemýšlela nad tím, jako jestli v těch 17 vůbec nějakou prioritu mám, protože, jak bylo řečeno, všechny jsou důležité. Pak jsem si uvědomila, že co mě nejvíc pálí, je možná ten poslední cíl, to znamená partnerství ke splnění cílu, protože si myslím, že
partnerství mezi zeměmi, mezi vládami, mezi biznesem, mezi individuálními občany je strašně důležitý pro to, abychom uspěli. A teď, když mluvíme o partnerství, tak si myslím, že to je opravdu partnerství, musí být rovnocenné mezi rovnocennými partnery, no, jako v rodině nebo ve vztahu, že někdy mám pocit, že stále ještě třeba je to partnerství mezi takzvaným globálním severem a globálním jihem trochu nerovnocenné a že bychom mohli víc se věnovat investicím do jejich infrastruktury, posilování místních komunit. A myslím si, že když bude tento základ toho rovnocenného partnerství, tak všechny ty ostatní cíle nám budou mnohem, mnohem lépe. Mm-hmm. Ďakujem veľmi pekne. Daniel Kaba z Umbrely. Tak ďakujem za pozvanie. Ja sa pripájam a pozdravujem z Bruselu všetkých. A poviem veľmi stručne, a to nie je možno úplne osobná preferencia, ale to, čo je vlastne náplňou mojej práce a mandátom Umbrely, a to je cieľ číslo 17, pardon, cieľ číslo 17. Veronika, vy ste to už spomínali, čiže je to nielen partnerstvo, ale sú tam aj podciele, ktoré sa týkajú financovania, dosahovania cieľov udržateľného rozvoja. A samozrejme, ani bez financovania to nejde. To partnerstvo je dôležité. A spomenul by som ešte možno cieľ číslo 16, ktorý hovorí o silných inštitúciách, o spravodlivosti, o vláde práva, demokracie a podpore demokratických inštitúcií, vrátane podpory občianskej spoločnosti. Takže toto sú pre nás z pohľadu Umbrely, ktorá má na starosti pozitívne ovplyvňovať prostredie, vytvárať partnerstva v rámci rozvoja spolupráce, také dva kľúčové ciele udržateľného rozvoja. Ďakujem veľmi pekne. Jakub Šimek z agentúry Summers, skúste nejako doplniť túto mozaiku osobných priorít. Ako vidím to podobne, ale v podstate ako moja osobná priorita je taká trocha meta, že prioritizácia samotná, akože rôzne spôsoby alebo rozmýšľanie okolo toho, ale v skratke, že keby som bol nejaká, dajme tomu nejaký rozhodovateľ niekde v afrických krajinách, tak asi by som prioritizoval SDG 7 a SDG 6, lebo aspoň podľa takzvanej sieťovej analýzy Svetovej banky alebo jednej štúdie, sú tieto dva ciele najcentrálnejšie. V skratke to znamená čistá energia a teda hygiena alebo takzvaný wash, čistá voda a hygiena. Bezpečná ale, voda a sanitácia. Sanitácia, presne, voda, sanitácia, hygiena. Ale ten SDG 7, alebo teda tá čistá energia, ako videli sme to aj na Ukrajine v podstate, že ale vidíme to aj v Afrike, že na to, aby ste mali svetlo, potrebujete energiu, hej, že dajme tomu solárne nejaké panely, že je to kvázi riešiteľné. A keď máte svetlo, tak sa viete aj večer učiť, že tam sa skôr aj stmieva, hej, že na rovníku a tak. Cítite sa bezpečnejšie na ulici alebo napríklad môžete si nabiť nejakú, alebo máte chladničku, ktorá vďaka ktorej vám vydržia dlhšie ryby, ktoré môžete predať na trhu a tak ďalej. To je akože z pozície možno, že ak tieto veci nemáte vyriešené, tak tie SDG 7 a SDG 6 sú najcentrálnejšie. A z pozície možno takých akože napríklad Slovenska, alebo tak, hej, ako tu bolo spomenuté, to SDG 17-16, ale moja osobná priorita je teda vzdelávanie, ale v takom možno širšom ponímaní celoživotné vzdelávanie, aj mediálne vzdelávanie. A potom investície do inovácií, technologických inovácií, to je SDG 9, tak skrátka. Áno. O inováciách v oblasti humanitárnej pomoci a rozvojovej spolupráce budeme ešte rozprávať trošku neskôr. Ďakujem vlastne všetkým za tieto vaše osobné pracovné priority a niektorí ste spomenuli vzdelávanie SDG 4, tak ja len urobím také nenápadné promo, že presne takto o týždeň v stredu večer o 19. budeme mať podobnú diskusiu z dielne Umbrely a časopisu Týždeň práve na tému vzdelávania, inšpirácií zo zahraničia,
celoživotného vzdelávania a vzdelávania dospelých, takže tam toto všetko budeme rozoberať hlbšie. Takže aj ďakujem, že ste to takto nadhodili. A ja by som možno teraz spomenula to, že už to bolo povedané, že v tom 2015 schválilo medzinárodné spoločenstvo tieto nové SDGs, predtým to boli MDGs, mileniové rozvojové ciele, a máme ich splniť tých 17 cieľov do roku 2030. Teraz sa tým pádom nachádzame v takomto polčase implementácie, na polceste, a v najbližších mesiacoch bude nutná revízia týchto cieľov, či a ako ich vôbec naplňame. A samozrejme, bude to v reakcii na vývin toho, čo sa deje vo vonkajšom, ale aj vnútornom prostredí. Tak by som sa vás všetkých štyroch rada opýtala, podľa vás, ktorá udalosť, ak necháme teraz bokom Ukrajinu, vojnu na Ukrajine a súvisiacu humanitárnu krízu, lebo o tej budeme hovoriť vlastne celú túto hodinu, podľa vás, ktorá udalosť výrazne zasiahne do tejto revízie alebo zasiahla do samotnej implementácie SDGs. Pán Mlynár, nech sa páči. Ďakujem pekne. No pochopiteľne, okrem samotnej vojny, ktorú ste spomenuli, najviac do implementácie SDGs alebo agendy 2030 zasiahla už pandémia a takisto ďalej zasahujú zhoršujúce sa následky klimatických zmien. A aj tým je vlastne dané to súčasné úsilie, ktoré je vlastne zhmotnené v tom, že sa snažíme túto dekádu naše úsilie intenzifikovať, že máme teda tú dekádu akcie, ktorá vlastne začala akoby už pred pandémiou, ale pochopiteľne ukázalo sa, že práve kvôli pandémii tú dekádu akcie potrebujeme ešte viac. A dobre vieme, že už pred pandémiou sa nám nedarilo dosahovať potrebnú rýchlosť a potrebný pokrok. Takže tá dekáda akcie, ktorú máme, potrebujeme ju ešte viac zviditeľniť a ešte viac prioritizovať naše aktivity. Najmä v oblasti takých oblastiach, ako sú pracovné podmienky, odstraňovanie chudoby a nerovností, ale samozrejme aj zmena klímy, lebo aj tá ohrozuje zdravie, prístup k vode. A v konečnom dôsledku to všetko má za následok nárast násilnosti alebo nárast problémov aj oblasti bezpečnosti alebo kriminality. Čiže v tom polčase si žiaľ musíme priznať, že sme neurobili dostatok, čiastočne z objektívnych, čiastočne zo subjektívnych dôvodov, a potrebujeme naozaj spojiť sily, posilniť partnerstva, o ktorých vlastne už kolegovia hovorili, a urobiť viac, ako sa nám doteraz podarilo. Myslím si, že netreba podliehať nejakej skepse, ale treba využiť všetky možnosti a všetky kapacity na to, aby sme sa posunuli ďalej, pretože aj súčasná situácia vlastne ukazuje, že tá agenda 2030 alebo tie SDGs sú nastavené dobre. Možno, že niektoré veci treba trochu aktualizovať, trochu ešte upraviť, ale hlavný problém je akcelerácia. Čiže takto by som to začal. Ďakujem veľmi pekne. Jakub Šimek z agentúry Summers vie nejako nadviazať na pána veľvyslanca Mlynára? Že tá tam nejak takzvaná medzera vo financovaní, neviem, či bola okolo 2 biliónov, teda trillion po anglicky už aj pred covidom a pred možno recesiou, ktorá príde alebo prichádza, alebo vyzerá, že prichádza tým, že ako reagujú trhy aj na vlastne ruskú agresiu na Ukrajine a tak ďalej. Je tam možno aj nejaké svetlo na konci tunela alebo tak v podobe toho, že napríklad COVID akceleroval niektoré inovácie možno aj o 10 rokov, že častokrát, ale to sa týka aj tých
tej prioritizácie tých cieľov, teda SDGs, že niektorej, napríklad telemedicína, hej, že nebola legálna, zrazu je legálna, alebo vzdelávanie na diaľku zrazu je legálne, možno aj debyrokratizácia, čo sa týka škôlok, že zrazu sa nájde viac miest, možno škôlok aj pre ukrajinské deti, lebo hygienici niektoré pravidla uvoľnia. Možno niektoré pravidla majú zmysel, niektoré nie, ako teraz neadvokujem za nejakú debyrokratizáciu alebo liberalizáciu, že netreba žiadnu reguláciu alebo dereguláciu, ale skôr nejakú akože smart reguláciu, že to je, aj, a to napríklad sa týka aj svetového obchodu alebo nejakej smart migrácie. A napríklad to, že aby mohli čo najviac šikovných ľudí sa proste nejak uplatniť na trhu práce, globálnom trhu práce. A podľa mňa to akcelerujú technológie, že, že ľudia budú môcť pracovať na diaľku, napríklad aj vďaka Starlinku, ktorý zaznel na Ukrajine, a teda to bola aj tá myšlienka, že tie solárne panely potrebujete napríklad na ten internet, keď vám vypadne nejaký normálny zdroj elektriny, dajme tomu kvôli bombardovaniu, a potom ten internet potrebujete na koordináciu a tak ďalej. Takže ale áno, akože čo sa týka tej medzery financí, tá bude narastať, a teraz je otázka, že ako mobilizovať súkromný sektor, ale naozaj robiť to aj nejak strategicky, a neviem, či to je úplne vyriešená ešte otázka, ale budeme to musieť nejak. Áno, ja viem, že vy sa vlastne v agentúre sám venujete partnerstvám so súkromným sektorom, k tomu sa dostanem za chvíľku, aj mám na to nachystanú jednu otázku, k tomu mobilizovaniu financií. Teraz vlastne z toho vládneho presunieme sa do mimovládneho sektoru. Daniela, Veronika, čo vás tak napadá, ktorá udalosť ešte možno, že zamáva trošku tou, alebo už zamávala tou implementáciou SDGs podľa vás? Já, jestli můžu předběhnout, Daniela, já bych si možná vzala takový konkrétní případ, kdybych začala třeba tou Ukrajinou, protože to je událost, která zasáhla prostě celý svět nějakým způsobem, větším nebo menším. A co to vlastně přináší, že jaké to má dopady, vidíme už teďka, je to zvyšování cen nejenom energií a nafty a tak dále, ale i potravin. A k čemu to vlastně může vést? Tady to zvyšování. Může to vést k nespokojenosti v bohatých zemích s tím, že i tady vlastně ty bohaté země nebo jistá sociální skupina bude chudnout, a může to vést nějaké prostě příklonu třeba k nacionalistickým stranám, politickým a tak dále, a může to v nějakém horším případě vést třeba k destabilizaci i nějaké politické třeba v evropských zemích. Ale co to znamená třeba pro ty země s takzvané nízkopříjmové, jo? Kdysi se jim říkalo rozvojové, kdy oni nemají dotované potraviny, jo? Takže pro ně zvýšení ceny obilí znamená prostě 3-4-10násobná cena třeba za chleba. Takhle vlastně začalo arabské jaro, nebo byl to jeden vlastně z hybatelů arabského jara, takže kdybych chtěla přednést nějaký katastrofický scénář, tak to můžou být jakoby takové ala druhé arabské jaro, třeba na Blízkém východě nebo v Severní Americe a potom v Severní Africe, pardon. A pro Evropu to může znamenat další příliv uprchlíků do Evropy, která nebude už třeba tak spokojená. Takže si myslím, že toto je nějaká třeba situace, se kterou je potřeba počítat. Nebo může se to může takhle stát, a může to být to otázka několika měsíců, a myslím, že je fajn na to nezapomínat a být připravený, a proto bych zase vlastně apelovala na to partnerství, protože bez toho podle mě tyto jako opravdu globální výzvy zvládnout nejdou. Ďakujem veľmi pekne. Daniel, môžete nadviazať na Veroniku? Tak mne asi už toho veľa neostalo, lebo to, čo povedali moji predrečníci, tak to bolo dôležité, ale ja to možno využijem a teda to pospájam a poviem dve veci. Tá prvá, štatistiky nám hovoria, že nikdy ešte, čo si pamätajú štatistiky, ľudstvo nezažívalo toľko kríz v spojení navzájom a toľko
súbežných kríz, ktoré vlastne vy ste spomenuli predo mnou. A to je proste obrovský problém. Obrovská potravinová humanitárna kríza v Jemene, ktorá samozrejme má o mnoho nižšie mediálne pokrytie, zďaleka nevyriešená, neskončená kríza v Sýrii, v Južnom Sudáne. Teraz určite budem hovoriť veľa o Ukrajine. Je to vrstvenie vlastne krízy na krízu. A ako spomínala aj Veronika, no, keď si chceme zopakovať rok 2015 a 16, a teda nebudem znieť asi úplne optimistické, ale keď si chceme zopakovať utečeneckú krízu do Európy, tak sme na najlepšej ceste sa k tomu dopracovať a môže to byť otázka mesiacov a to není strašenie. Je to skôr také volanie po zodpovednosti. A, pardon. Tá druhá vec, ktorú ešte spomeniem, je jav, o ktorom asi mnohí vedia, a to je akási polarita, rozpoltenosť súčasného sveta, a ktorá opäť je asi najväčšia od čias studenej vojny. Znamená za posledných 30 rokov plus minus. A nie je to samozrejme len na pozadí vzťahu Európa alebo Európa, Spojené štáty versus Rusko a podobne, ale je to naozaj rozčesnuté a tie vzťahy sú narušené naprieč kontinentami. Ja tu možno využijem priestor, aby som to ilustroval napríklad na rezolúcii Valného zhromaždenia OSN z marca, kedy Valné zhromaždenie mal dať vyjadrenie k ruskej agresii na Ukrajinu a polovica krajín afrického kontinentu ju podporila a druhá polovica tú rezolúciu Valného zhromaždenia nepodporila, či už tak, že sa stiahli alebo neboli prítomní na hlasovaní alebo hlasovali proti. A tú rozpoltenosť ukazuje aj ten vývoj v Afrike. Poviem iba krátko, možno nie všetci vedia, ktorí nás počúvajú, že pokiaľ sa týka jedného africký kontinent, tak Rusko je najväčším dovozcom zbraní a vojenského materiálu do Afriky. Má podpísaných 28 zmluv alebo s 28 krajinami Afriky o vojenskej spolupráci. A to je iba jedna časť celého problému. Už to tu zaznelo, že čo sa týka potravinovej bezpečnosti, a to teraz v kontexte samozrejme vojny na Ukrajine a jej dopadov, tak najväčším dovozcom na africký kontinent, čo sa týka pšenice, keď hovoríme o potravinovej bezpečnosti, do Afriky je Rusko a pokrýva až 1/3, pokiaľ ide o všetkých dovozcov alebo importérov pšenice do Afriky. Druhým je Francúzsko a tretím je Ukrajina s 13% z celkového koláča a to je obrovský problém. A ja by som teda... Aby som nehovoril dlho, ale chcel som to ilustrovať na možno aj konkrétnych číslach, aby to bolo možno jasnejšie každému. Tak, ďakujem veľmi pekne. Ja by som to rovno aj teda využila na otázku na pána doktora Mlynára, ktorý teda pôsobil ako veľvyslanec Slovenskej republiky v Kenii v minulosti a momentálne teda na pôde OSN určite diskutuje tieto témy alebo výzvy a komunikuje aj s africkými lídrami. Takže mňa by naozaj zaujímalo, keď sme tu už teda spomenuli aj potravinovú krízu v nízkopríjmových krajinách, najmä teda v Afrike v dôsledku blokády Čierneho mora a ruskej agresie, že prečo je to tak, že mnohé africké krajiny sa stále podporujú vlastne Moskvu a Putina, že či to nejako s vami aj akože otvorene komunikujú v nejakých rozhovoroch alebo diskusiách, že čo je za tým? Či ste sa aj tohto dotkli a či to môžete povedať takto verejne? Ďakujem pekne za túto otázku, aj Danielovi za to, že to spomenul a vlastne, že túto tému otvoril. Tá debata medzi nami, medzi európskymi partnermi a africkými štátmi prebieha veľmi intenzívne. Už od začiatku ruskej agresie voči Ukrajine. Je pravda, že mnohé africké štáty vlastne neboli pripravené zaujať jasný postoj k agresii a zďaleka nie všetky teda sa pridali
na stranu tých 141 štátov, ktoré hlasovali proti ruskej agresii na Ukrajine, že ju vlastne jednoznačne odsúdili. Na druhej strane treba povedať, že s Ruskom hlasovali iba 4 ďalšie krajiny a z Afriky vlastne iba Eritrea. Lebo určite ste zachytili v médiách, že spolu s Ruskom hlasovali iba Bielorusko, Severná Korea, Sýria a už spomínaná Eritrea. A boli rôzne komentáre alebo rôzne názvy, ktoré táto skupina krajín dostala v médiách. Ja ich nebudem preberať, ale neboli to lichotivé označenia. A samozrejme v prípade niektorých iných afrických krajín, ako som už spomenul, nevždy boli celkom pripravení, respektíve hovorili, že si ešte vyhodnocujú situáciu. A tak pochopiteľne je to aj pre nich ťažká a náročná situácia, pretože, ako vieme, Rusko je stálym členom Bezpečnostnej rady a stáli členovia Bezpečnostnej rady celkovo majú veľmi silné slovo nielen na pôde Bezpečnostnej rady, ale aj v OSN ako takom. Ale opakujem, my veľmi aktívne, Európska únia, ale takisto Spojené štáty a ďalšie tzv. Light-minded krajiny spolupracujeme a komunikujeme s africkými krajinami, pretože im veľmi záležalo na tom, aby tu neboli nejaké dvojité štandardy. A opakovane ich ubezpečujeme, že to, že venujeme takú obrovskú pozornosť logicky tomu, čo sa deje na Ukrajine, to neznamená, že odvádza to našu pozornosť od situácie napríklad v Somálsku alebo v Južnom Sudáne alebo v Kongu alebo aj inde na svete. A naozaj to dokumentujeme konkrétnymi činmi, čo všetko robí Európska únia konkrétne v teréne, ako navyšujeme našu humanitárnu a rozvojovú pomoc a tak ďalej. Ja myslím, že sa nám to aj celkom darí. Pochopiteľne to sú veci, ktoré trvajú dlhšie a ktoré si vyžadujú veľké úsilie, ale sme na to pripravení a ten dialog pokračuje. Na druhej strane samozrejme, že to, že tá kríza má obrovské dopady na potravinovú bezpečnosť, na ceny potravín, ceny energií, ako už bolo spomínané, najmä pokiaľ ide o obilie. Napríklad taká veľká krajina ako Egypt na severe Afriky, ktorá má obrovskú populáciu, ktorú potrebuje nakrmiť, pociťuje obrovský výpadok dodávok obilia. Čiže to sú reálne veci, ktoré pochopiteľne reflektujeme. Aj generálny tajomník Guterres sa veľmi aktívne pustil do rokovaní v tomto smere, aby sa vytvorili podmienky na zlepšenie dovozu obilia, či už z Ruska, alebo z Ukrajiny, alebo proste, aby sa vytvárali podmienky na to, nech už kdekoľvek sa nachádzajú ďalšie zásoby obilia, aby sa dostali tam, kam treba. Ako viete, problém je v doprave, pretože sú zablokované čiernomorské prístavy, ale hľadajú sa všetky alternatívne spôsoby. Nakoniec Slovensko samo je aktívne v tom, že sa snažíme posilniť ten železničný koridor a využiť aj náš prístav na Dunaji, aby sa potom obilie dostalo ďalej do Čierneho mora. Takže to úsilie je naozaj široko spektrálne, ale vyžaduje si veľké úsilie. Ja len to ukončím tým, že vy si pamätáte z nášho spoločného minulého pôsobenia v Afrike, konkrétne v Kenii, že Slovensko vždy zohrávalo úlohu konštruktívneho partnera v komunikácii s africkými krajinami a boli sme za to niekoľkokrát aj ocenení, teraz nemyslím konkrétnymi oceneniami, ale teda v rámci budovania partnerstva, že sa nám darilo komunikovať s partnermi v Afrike tak, že dokázali od nás prijať aj niektoré ťažšie posolstvá a reagovali pozitívne, čo sa nedá vždy povedať o niektorých iných partneroch, ktorých vnímajú tak, že ich poučujú. Čiže
A aj toto nemožno z toho celkom vynechať. Veľakrát v Afrike stále pretrváva taká určitá skepsa voči posolstvám, ktoré prichádzajú treba od bývalých koloniálnych mocností alebo od veľkých krajín. A tu práve je dôležitá úloha pre nás, pre tie stredné alebo menšie krajiny, ktoré zohrávajú svoju úlohu a zohrávame ju naozaj aktívne. Áno, ďakujem veľmi pekne. Vy ste už vlastne spomenuli aj partnerstvo pre rozvoj ako jednu z oblastí, kľúčových oblastí, ktoré sa Slovensko zaviazalo implementovať v rámci implementácie agendy 2030 a cieľov udržateľného rozvoja. Mňa by zaujímalo, že ako v tejto oblasti vlastne napreduje Slovensko konkrétne k nejakými číslami, pán Kaba. Či by ste nám vedeli povedať, že či plní Slovensko tie svoje medzinárodné záväzky a dáva dostatok financií na rozvojovú spoluprácu zo svojho hrubého národného dôchodku, ako sa zaviazalo, alebo ako sme na tom? To je dobrá otázka a asi budem zase znieť tak ako najväčší skeptik v tomto paneli, ale budem prezentovať čísla a každý si môže urobiť obraz. Ten cieľ, ten záväzok, ktorý si dala Slovenská republika, je dosiahnuť 0,33% z národného dôchodku, aby išlo na rozvojovú spoluprácu. My sa pohybujeme dlhodobo na úrovni 0,11-12, čiže ako keby trikrát menej. A už to bolo spomenuté, že ten cieľ sa zaviedlo Slovensko naplniť spolu so všetkými inými krajinami donorskými do roku 2030, takže máme 8 rokov ešte na to. Začalo to tak nevyzerá, že by sa nám to podarilo. Treba povedať otvorene. Čo možno nás viac vyrušuje ako občiansku spoločnosť, ktorá sa venuje tejto oblasti, je to, že Slovenská republika nemá ani plán na to, ako vlastne dosiahnuť aspoň mierne navýšenie objemu rozvoje spolupráce. Samozrejme, v nominálnych číslach to trochu rastie. Je treba sa pozrieť aj na tú kvalitu pomoci. Za minulý rok tam bola vyreportovaná aj pomoc, čo sa týka vakcín a darovania vakcín. Tento panel asi o tom úplne není, takže nechcem ísť do tých podrobností, ale my sme si spočítali, že to tempo, ak by Slovensko malo pokračovať tempom navyšovania objemu rozvoje spolupráce alebo rozpočtu, tak ako za posledných 10 rokov, tak naplníme náš záväzok v roku 2130. Hej. Čiže o 100 rokov neskôr. Samozrejme aj iné krajiny majú s týmto problém. Ja by som to možno dal ešte do takého kontextu alebo do takého porovnania s tým, že pred pár dňami vyšiel najnovší eurobarometer, čiže prieskum verejnej mienky, práve na kapitolu rozvoja spolupráca. Každý si to môže pozrieť, nájsť na internete. Je to aj podľa krajín. A zaujímavé je, že celkový európsky priemer, keď sa teda pýtali respondentov ľudí, tak bolo, že 9 z 10 opýtaných považuje za dôležité, až veľmi dôležité, aby Európska únia podporovala rozvojovú spoluprácu a znižovala chudobu vo svete. A pokiaľ ide o ukazovateľ za Slovenskú republiku, tak tamto číslo bolo naozaj tiež pomerne veľké a odvážne a bolo to niekde na úrovni, teraz ako tam otvorené, 87% opýtaných ľudí sa vyjadrilo, že to považujú za veľmi dôležité až dôležité. Mm-hmm. Na vlastne škále od 1 do 5. Takže najbližšie dáta a dúfam, že viacej pozitívne výhľadky do budúcna, nejaký odpočet si prečítame na jeseň vlastne v Aidwatchi, čo je také každoročné hodnotenie systému oficiálnej rozvojovej spolupráce z dielne Umbrely.
A mňa by teraz zaujímalo, Jakub, keby ste vy za agentúru Summers mohli navrhnúť alebo teda povedať, že čo by pomohlo reálne navýšiť tie výdavky na oficiálnu rozvojovú spoluprácu na tú prisľúbenú úroveň 0,33% hrubého národného dôchodku, aby to bolo skôr ako do toho roku 2130. Že aký typ spolupráce, partnerstiev, mobilizovania zdrojov financovania, možno aj tie inovácie tu môžeme spomenúť ako vašu takú expertízu. Možno skúsim len tak najprv zo široka, že a teraz nejakého môjho osobného pohľadu, že ona v skratke možno je to trocha jednoduchší problém, než sa zdá, ale v zmysle v tom, že ako existuje taký koncept ako tisíc ročia starý, akože z náboženstiev rôznych, že niektoré náboženstvá majú že desiatok, že keď si členom nejakej cirkvi, tak dávaš nejaký desiatok, máme 10% zo svojich zárobkov, alebo moslimové majú tzv. Zakat, to je zase 2,5% z majetku každý rok. A tak ďalej. To je akože nejaké pravidlo rozhodovania alebo tzv. Heuristika, že OK, že som členom nejakého klubu, dajme tomu NATO, tak by som mal dávať 2% na obranu. Nie je to úplne naša téma, ale je to ako ilustrácia. A v tomto, ako v tejto rozvoje spolupráce, áno, sú niektoré krajiny, ktoré dávajú dokonca aj viac, než by mali dávať akože teda 1% alebo tak. A to je ako keby jeden problém. Nehovorím, že toto sa dá nejak tak vyriešiť, ale že keď nejaké, dajme tomu, nastanú nejaké okolnosti, ako teraz COVID alebo ruská agresia na Ukrajine, tak možno niektoré krajiny sa zreálne asi povedia, že aha, že OK, toto by naozaj malo byť priorita, alebo je to nejaké také poistenie vlastne nás samých alebo tak. No minimálne, čo sa týka tej obrany. Pri rozvoje spolupráce je to trochu komplikovanejšie kvôli tomu, že ľudia to vnímajú ako charitu, a čo ako do veľkej miery je aj charita, asi možno by aj mala byť. Len tam je ten problém, že je to ako, no skrátka, aby som možno príliš dlho nerozprával, že je to niečo taký ten problém, ako že čo bolo skôr, že sliepka alebo vajce, alebo že tie nedostatočné kapacity proste sú ako keby tým, že sa nedostatočne do niečo investuje, sú nedostatočné kapacity a naopak potom ani nie ako keby veľmi do čo investovať. Ale je to niečo také, že potrebujeme, áno, že teraz prejdem možno do úplne konkrétna, troška z inej strany, že možno by sme potrebovali mať viac malých projektov a viac dobrovoľníkov, lebo to je nejaký taký, ako by som povedal, že taký, že leading indicator, sa to volá po anglicky, ale že keby sme mali akože rádovo viac vysielali dobrovoľníkov, tak dajme tomu z časti z nich sa stanú nejakí zakladatelia a dajme tomu nejakých nových mimovládok, startupov alebo nejakí akademici, ktorí sa tej téme budú venovať a tak ďalej, a celé to prostredie, ten ekosystém sa môže ako keby zväčšiť. Hej, že, ale tam pri tých malých projektoch zase problém to, že je to administratívne náročnejšie, takže pre nás je samozrejme aj pre nás, aj dajme tomu pre Umbrellu, je samozrejme pre tie etablované organizácie výhodnejšie poskytovať a dostávať väčšie granty, teda ako väčšie objemy, a možno sa to dá vyriešiť nejakým takým regrantovaním alebo portfóliovým prístupom. Ale v podstate, že dajme tomu, niekto má nejaké strategické partnerstvo, ale vďaka nemu sa snaží regrantovať tie peniaze a podporiť aj vznik nových malých organizácií alebo viacerých dobrovoľníkov. Že potrebujeme v skratke keby novú krv dostať do systému, ale to znamená, nemusí to byť iba Slováci alebo slovenské firmy alebo slovenské mimovládky, ale ako tá to, čo sa vlastne v súčasnosti deje na Ukrajine, nám dáva príležitosť prilákať talenty nielen teda z Ukrajiny, ale najmä z Ukrajiny, ale dajme tomu aj z Bieloruska, Ruska, aktívnych občanov, ktorí utekajú proste pred zhoršujúcou sa politickou situáciou, a mali by sme to nejak strategicky podchytiť. Mm-hmm. A tým sa to dá zlepšiť. Ďakujem veľmi pekne aj za nápady, aj podnety. Slovensko sa podľa globálneho SDG indexu nachádzalo na nejakom 27. mieste zo 166 krajín v tom naplňaní agendy 2030, čo bolo vyššie ako Maďarsko, ale podstatne nižšie ako Česká republika. Mňa by teraz zaujímalo, či by Veronika mohla spomenúť, že
aké máte tie SDG, tie globálne ciele, priority nastavené v Česku a či sa v nich vôbec nejako dotýkate toho partnerstva pre rozvoj a konkrétne zahraničnej pomoci oficiálnej rozvojovej spolupráce. Či to máte nejako podchytené v Česku? Jo, tak já myslím, že nejsem úplně jako kompetentní člověk tady to posuzovat, nicméně zahraniční nebo rozvojová pomoc a humanitární pomoc a rozvojová spolupráce rozhodně není jako top téma ani naší vlády, bohužel ani občanů. Co se týká přesně jako financování tady toho sektoru, tak my jsme na to úplně stejně jako Slovensko. A myslím si, že to plyne z nějaké jako možná z historie, jo, že tady mnohdy slyšíme takové názory, že se nás to vlastně netýká, jo, že my jsme nebyli koloniální země, to znamená, že nemáme důvod řešit problémy takzvaného rozvojového světa. A samozřejmě k tomu, i když už lidé, mi se hrozně líbilo, co říkal Jakub o těch dobrovolnících a vlastně rozvíjení tady té občanské společnosti ve smyslu toho, aby byli nakloněni, aby věděli, proč to má smysl, že to opravdu, že se to týká nás všech. Ale u nás vlastně teďka je to ještě převálcováno právě tím, že byla pandemie, a teďka vlastně tou obrovskou angažovaností v tom tématu ukrajinských uprchlíků. Takže ona, ta zahraniční pomoc je teď taková jako na ústupu, přesto, že se hlavně neziskové organizace nebo snaží zdůrazňovat, že je důležité myslet na ostatní země, právě proto, co jsme třeba zmínili v těch otázkách předešlých, jo, krize v Africe a na Blízkém východě, že je velmi krátkozraké tady ten sektor opomínat a podfinancovávat ho. To je asi, co bych k tomu mohla říct. Takže je trošku v tom pozadí záujmu v Českej republike, žiaľ aj v Slovenskej republike je to podobne. Práve tá téma zahraničnej pomoci, oficiálnej rozvojovej pomoci, nemyslím teraz solidarity s núdznymi, lebo to sa ukazuje práve teraz v posledných mesiacoch, že ten pocit majú až povinnosť vnútornú vybudovanú občania a občianky. My na Slovensku máme vlastne 6 národných priorít v rámci agendy 2030. Ich môžeme aj rýchlo vymenovať. Je tam, že vzdelanie pre dôstojný život, smerovanie k znalostnej a environmentálne udržateľnej ekonomike, znižovanie chudoby a sociálna inklúzia, udržateľné sídla a krajina v kontexte zmeny klímy a potom právny štát, demokracia, bezpečnosť, čo je momentálne veľmi aktuálne a potom nakoniec dobré zdravie. Mňa by zaujímalo vlastne našich slovenských panelistov, či by vedeli ešte zmieniť alebo pridať nejakú ďalšiu národnú prioritu v kontexte tých posledných udalostí, posledných mesiacov od februára humanitárnej krízy v dôsledku vojny na Ukrajine. Že či by ste v tomto zozname videli aj nejako takto orientovanú ďalšiu prioritu alebo bol pridaný, keby bol pridaný nejaký SDG cieľ konkrétny do týchto priorit národných. Daniel, možno najprv za občiansky sektor? To je ťažká otázka, ale asi by som spomenul cieľ, ktorý možno není úplne, nepatrí nevyhnutne do tých SDGs, pretože totiž to aj agenda humanitárnej pomoci mala akoby svoje SDGs. A to určite Michal Mlynár veľmi dobre pozná a ďalší. A tam sa to trošku zaseklo, ako keby ten odpočet a meranie. Kam smerujem? Smerujem tam, že pokiaľ ide o Slovenskú republiku, tak covidová kríza a teraz vojna u nášho východného suseda veľmi preverili systém humanitárnej pomoci Slovenskej republiky. Či už sa rozprávame o expertíze, financovaní, kapacitách, inštitucionálnom zázemí, rýchlosti reakcie a tak ďalej. Môžeme rozobrať rôzne elementy. A opäť budem trochu skeptik. Ideme do sveta, ktorý v blízkej dobe sa tak rýchlo nezlepší a tie krízy budú nejakým spôsobom narastať, budú mať synergický efekt.
A myslím si, že ja na taký odborný výraz skúsim to nejako polučiť, ale reziliencia, či nejaká odolnosť, celkovo odolnosť celej spoločnosti, sa môžeme rozprávať o extrémnom náraste duševných ochorení alebo chorôb, ktoré je zapríčinené do nejakej miery aj dopadom pandémie a tak ďalej. Čiže nejaké prebudovanie systému humanitárnej pomoci a celkovo nastavenie štátnych inštitúcií, zrejme občianskej spoločnosti, aby sme boli odolnejší voči týmto krízam. Ja to možno ešte len prepojím s tým, čo hovoril napríklad aj Michal Mlynár. Tá predpoveď alebo nejaká predikcia toho, že aj keby teraz, hneď zajtra sa dohodol mier v vojne na Ukrajine, tak tie dopady budú obrovské. Ja to možno ilustrujem iba na tej potravinovej bezpečnosti, kedy vlastne úroda za minulý rok z veľkej časti nemohla byť zožatá alebo zozbieraná pre x dôvodov. Úroda, ktorá vlastne bola teda za minulý rok, stojí v skladoch alebo je zničená a nemôže byť prevezená cez Azovské more a Čierne more. Tá, ktorá je tento rok, tak je, ja som povedal naopak, hej, tá, ktorá je tento rok, tak tá nemôže byť zožatá a stojí ľadom na poliach alebo je zničená, prípadne je na zaminovaných poliach a tak ďalej, tam je x problémov. No a čo sa týka budúceho roku, tak ako keby sejba a zasiatie novej úrody není možné. To sú vlastne tri roky po sebe, čo som teraz spomenul. Takže ten predpoklad toho, že sa veci výrazne rýchlo zlepšia, s tým asi netreba úplne rátať. O to viac si myslím, že tá otázka odolnosti našej spoločnosti je naliehavo nastavená. Dôležitá a budeme ju musieť nejako inkorporovať. Jakub, napadá vás niečo, ešte nejaká národná priorita, nad ktorou by sme mali uvažovať a možno ju pridať aspoň tak symbolicky medzi tie národné priority naše v rámci agendy 2030? Hej, ono inak, pardon, tieto priority sú aj, alebo existuje vnútorná a vonkajšia stratégia, alebo teda akože smerom do Slovenska a potom smerom do zahraničia. A podľa mňa by sme skôr uvažovali nad redukciou tých priorít, ale v zmysle takom, že napríklad tri priority si ľahšie zapamätajú ľudia, že niečo ako liberté, egalité, fraternité, tak proste niečo také, hej, že nejaké, že učenie sa, zdravie a prosperita alebo bohatstvo alebo tak, ale možno prosperita, ale to by zahŕňalo v sebe aj investície do inovácií a tak ďalej, že v takom širšom ponímaní to zdravie tiež v takom širšom aj zdravé spoločenské vzťahy, zdravé informačné, mediálne prostredie a tak ďalej, duševné zdravie, fyzické samozrejme. A čo sa týka vzdelania, tiež veľmi akože oveľa širšie. Vzdelanie je také problematické, to je podľa mňa najťažšie z tých priorít, preto je to naozaj zaujímavé, ale proste to, že čo je vzdelávanie, je to také ako kvázi možno pozostatok ešte tej doby priemyselnej alebo tak, a že nie je to o tom, že získať nejaký diplom, ale skôr nejaké celoživotné učenie sa spojené s nejakým zarábaním alebo nejakým takým tým vocational alebo teda technickým vzdelávaním, a to nie je ešte úplne doriešené. Mm-hmm. To budeme práve rozoberať v tej diskusii o týždeň, ale ďakujem. A skôr ako dám slovo pánovi Mlynárovi, tak to spojím aj s otázkou od diváka alebo divačky zo slajda, ktorý sa pýta, Jarka sa pýta, kto má na Slovensku na starosti plnenie tých cieľov SDGs a kto to plnenie kontroluje alebo naháňa. Takže toto prepojím možno na vás ako predstaviteľa vlastne Slovenska pri OSN, že kto to má u nás na starosti na Slovensku a zároveň teda ako možno vy ešte by ste nejakú tú národnú prioritu pridali alebo vypichli. Nech sa páči. Ďakujem pekne. No začal by som tým, že ja vlastne ešte keď som mal možnosť pôsobiť v Bratislave na predchádzajúcej funkcii ako generálny riaditeľ sekcie pre medzinárodné organizácie rozvoju, spoluprácu a humanitárnu pomoc na ministerstve zahraničných vecí,
Tak a vlastne vtedy to bolo v nadväznosti na prijatie agendy 2030, tak od začiatku sme sa trošku borili tým, že vlastne ako sa nám to podarí uchopiť. Ministerstvo zahraničných vecí od začiatku sa venovalo a venuje najmä tej externej stránke implementácie agendy, ale tá domáca úloha, tá pochopiteľne zostáva na tých vecne príslušných rezortoch, ako to voláme. A vlastne už vtedy sme hľadali koordinátora toho, kto bude zabezpečovať vlastne prenos tých cieľov do našej národnej implementácie a definovanie tých našich národných priorít a tak. Ako viete, nakoniec vtedy vlastne vznikla Rada vlády pre plnenie agendy 2030 a vlastne ujal sa toho úrad podpredsedu vlády pre investície a informatizáciu. To je dnes vlastne ministerstvo investícií, regionálneho rozvoja a informatizácie, čiže to je vlastne koordinátorom toho nášho národného, tej našej národnej domácej úlohy, ale všetky ostatné relevantné ministerstva pochopiteľne takisto majú svoju dôležitú úlohu a prispievajú k tomu. Tak ako aj Veronika spomínala, stále žiaľ pretrváva často to hodnotenie, že vlastne to sa nás netýka, že nie sme rozvojová krajina, že vlastne je to len o tom, či a ako pomáhame rozvojovým krajinám, ale pochopiteľne dobre vieme, že to tak nie je. Ale myslím si, že sa za tie uplynulé roky urobil kus dobrej práce spoločným úsilím aj so zapojením mimovládnych organizácií, konkrétne aj Umbrelly, v rámci globálneho vzdelávania, v rámci vlastne zvyšovania povedomia o tejto problematike na školách medzi mladými ľuďmi, pretože ja tam osobne vidím najväčšiu možnosť akcelerácie alebo toho, že vlastne nájdeme aj nové inovatívne cesty a spôsoby. Lebo ako to vidíme aj nakoniec na pandémii alebo na riešení utečeneckej krízy, najlepšie fungujú tie miestne riešenia v teréne. Štát je častokrát od toho, aby zadefinoval vlastne tie základné legislatívne pravidlá, aby zabezpečil financovanie, ale potom už keď ideme ďalej, tak naozaj sa musí na tej miestnej a regionálnej úrovni nájsť šampión alebo teda ten rámec na to, aby sa to dostalo ľuďom trošku viac pod kožu. Ja do budúcnosti vidím priestor aj na to, aby sme viac zapojili náš legislatívny zbor, aby sme viac pracovali s poslancami Národnej rady, ktorí v konečnom dôsledku prijímajú tie rozhodnutia. Pandémia to teraz veľmi neumožňovala, ale aj v predchádzajúcom období sa nám podarilo dostať aj členov parlamentu do terénu, aby videli v teréne, ako vyzerajú rozvojové projekty, ktoré sú realizované a veľmi to pomohlo. Čiže verím, že sa nám podarí k mnohým tým veciam sa znovu vrátiť a akcelerovať to vo viacerých rovinách. Daniel spomínal aj tú oblasť humanitárnej pomoci. Nechcem teraz zachádzať do príliš veľkých podrobností, ale je fakt, že vlastne od Svetového humanitárneho samitu roku 2016 to trochu zaspalo. Hej? Ale najmä asi kvôli tomu, že vlastne máme na tanieri množstvo iných vážnych úloh a bude treba sa znovu pozrieť na systém humanitárnej pomoci a samozrejme to sa týka určite aj Slovenska. Medzi tými prioritami mi nič konkrétne nechýba, ale myslím si, že skôr by bolo potrebné sa pozrieť na tie nástroje. A už aj moji kolegovia v tejto debate hovorili o partnerstvách, tie sú absolútne kľúčové, ale ďalšími nástrojmi sú samozrejme napríklad tie inovácie, o ktorých hovorím. A my sme práve tento týždeň v pondelok mali také virtuálne stretnutie s kolegami z Ministerstva investícií, regionálneho rozvoja a informatizácie, o tom, ako vlastne oni už začínajú pripravovať druhú našu národnú správu o implementácii
2030, to VNR, ktoré vlastne formálne budeme prezentovať v New Yorku v júli budúceho roku. Mm-hmm. Čiže myslím si, že toto je dobrá správa, že sa opäť rozbieha proces hodnotenia a pochopiteľne za hodnotením by mala nasledovať nejaká reflexia a stanovenie proste ďalšieho postupu. No a pokiaľ viem, tak naozaj je záujem, aby sa to robilo opäť participatívnym spôsobom, aby sa zapojili všetci relevantní aktéri, aby sa neurobilo nejaké mechanické hodnotenie, ale aby z toho vyplynuli reálne a merateľné závery. Tá prezentácia by mala byť v rôznych rovinách, teda budú do nej zapojení aj iní, nielen predstavitelia vlády. Takže mám z toho celkom dobrý pocit, ako sa to rozbieha. Takisto tam bude spolupráca s OECD. OECD vlastne nám trochu pomôže pozrieť sa tak objektívne na plnenie tých priorít a na to vlastne, v čom potrebujeme pridať. Lebo možno my sme na Slovensku na to nejako zvyknutí, že potrebujeme toho externého hodnotiteľa alebo vlastne toho externého partnera, ktorý to tak lepšie pomenuje a my to potom možno viac sme ochotní akceptovať. Nie je to asi dobré, mali by sme byť schopní si tieto domáce úlohy jasnejšie sami zhodnotiť, ale okej, prečo nie? No, keď nám to pomôže, tak myslím si, že je to dobré, že máme možnosť využiť aj vlastne toto partnerstvo OECD, ale je to tam veľmi prepojené aj s európskou agendou a teda s plánom obnovy, čo je dobré, lebo pochopiteľne tieto veci by nemali by sme to brať v nejakých individuálnych obálkach, ale naozaj musíme vedieť veci vidieť trošku komplexnejšie. Takže ďakujem. Toľko, no, dalo by sa ešte o tom veľa hovoriť, ale chcem zachádzať do prílišných podrobností. Ďakujem veľmi pekne. Ja sa teraz by som sa rada pozrela na kampaň Tváre migrácie a projekt, dobiehajúci projekt vlastne Globálne ciele a migrácia, ktorý vlastne v júni končí a vďaka ktorému aj dnes pre vás realizujeme túto diskusiu. A členom toho konzorcia za mimovládky sú za Česko, za Diakonie líder práve Veronika tu dnes s nami sedí a za Slovensko je tam Umbrella a Daniel je tu s nami. Mňa by teda zaujímalo, že ako sa transformovali aktivity tohto projektu od februára, vlastne od začiatku ruskej invázie na Ukrajinu. Že či bolo treba naozaj niečo veľmi rýchlo meniť, prerobiť ako reakciu na tú vzniknutú vojnu a humanitárnu krízu, keďže vlastne 3 roky bežal nejako tento projekt, už bol postihnutý pandémiou a zrazu ešte teda do toho vojna. Tak či môžete nejaký jeden kratučký príklad za Slovensko aj za Česko alebo za celkové európske konzorcium spomenúť? Veronika, nech sa páči. Ja asi krátce. Jenom v České republice určitě velká změna, co se týká vnímání vůbec slova migrace, protože slovo migrace před ukrajinskou válkou bylo prostě sprosté slovo, které odrazovalo, polarizovalo společnost, dělalo velké nepříjemnosti v kampani, lidé to nechtěli slyšet. Bylo to mnohdy vlastně nebezpečné i pro organizaci, vlastně odrazovalo to lidi. A to se třeba tou ukrajinskou válkou změnilo, protože do České republiky přišlo přes 300 tisíc ukrajinských uprchlíků. Víc jak polovina tady zůstala a lidé si zažili tu situaci na vlastní kůži, poznali v osobním kontaktu, co to znamená být uprchlík, kdo je to uprchlík, co to znamená být hostující komunita. Takže my jsme se hodně zaměřovali. Jednak nám to paradoxně vlastně pomohlo, protože česká společnost najednou slovo, jiné slovo migrace nevadila.
A my jsme se hodně věnovali tomu vlastně pomoci té hostující komunitě, jak se chovat v situaci, kdy každý 20. Čech je ukrajinský uprchlík. Takže pro nás to byla vlastně i taková velká výzva a možná i taková jakoby naděje, jo, že to lidé zažili na vlastní kůži, tak jim to se vlastně pomohlo pochopit migraci a uprchlictví jako takové, přestože tu pořád přetrvává samozřejmě velká averze vůči uprchlíkům, zejména z vlastně islámského prostředí. Uh-huh. Uh-huh. Daniel, velmi kratučko za Slovensko a za Umbrellu, aj keď teda my jsme výrazně transformovali tyto aktivity aj organizovaním medzinárodnej konferencie Umbrella Development Forum, která byla vlastně celá venovaná hľadaním riešení a možno aj inovácií, inovatívnych riešení tejto humanitárnej krízy, tak možno niečo z tohto spomenúť, krátučko? Ďakujem. Veronika to veľmi vystihla, takže ja asi k tomu nechcem veľa pridávať, ale poviem možno dve veci. Tá prvá súvisí s tým, čo povedala práve Veronika. Zažili sme, stále zažívame obrovskú vlnu solidarity, čo sa týka občianskej spoločnosti, súkromného sektora, čo je naozaj, že od Nežnej revolúcie od roku 1989 aj v merateľných ukazovateľoch, napríklad čo sa týka kampaní, verejných zbierok a tak ďalej, pardon, kde je to vidieť, že ten záujem verejnosti, tá podpora je násobne väčšia, ako to bolo pri doteraz najväčších rekordoch, keď sa jednalo napríklad o verejné zbierky pre tsunami postihnutých Východnou Áziou a podobne. Toto je niečo neskutočné a to by som chcel možno povedať tak na záver, aby som nevyznal tak negatívne iba. Určite bude treba, aby s tou verejnomienkou sme ďalej mohli pracovať, ako mimovládny sektor, tak samozrejme štátna správa, pretože už teraz sa hovorí veľa samozrejme aj o vyčerpanosti zdrojov a podobne. Tá druhá vec, čo chcem povedať, ty si to naznačila, a možno len upriamiť pozornosť, áno, samozrejme, najväčšie podujatie, ktoré Umbrella organizovala tento rok, bolo asi pred mesiacom, volalo sa to Umbrella Development Forum, bolo to celé v angličtine, prišlo tam cez 100 ľudí z 20 krajín sveta približne. A aby som teda len nehovoril o tom, že čo to bolo presne, tak možno len spravím takú malú reklamu, že kto by mal záujem a chcel, tak veľká časť toho je vo videoarchíve na web stránke developmentforum.umbrella.org. Takže kto má záujem, môže si kľudne spätne pozrieť väčšinu panelov a takisto tam nájde ďalšie informácie, články, fotografie a podobne. Ďakujem veľmi pekne. Aj teda, že v takom krátkom čase sa podarilo zorganizovať túto konferenciu a celú tematicky venovať tým inovatívnym riešeniam humanitárnej krízy v dôsledku vojny na Ukrajine. To bol naozaj rekord a celkom úspech a vlastne závery sa stále výsledky spracovávajú. Mňa by ešte zaujímalo, že ako vládny sektor a štátne inštitúcie, máme tu dnes vlastne zástupcov aj ministerstva zahraničia, aj agentúry SAMRS, ako tieto inštitúcie zareagovali na výzvy súvisiace s humanitárnou krízou v dôsledku vojny na Ukrajine, že či a ako rýchlo sa posielala finančná, materiálna pomoc na Ukrajinu. Možno najprv Jakub za agentúru SAMRS. No, my, ako skrátke za našu agentúru, my sme, myslím, milión, akože mali sme jednu výzvu zrušenú, no vlastne rozvojovú výzvu na Ukrajinu, potom sme poslali nejaké prostriedky vlastne ministerstvu zdravotníctva, ministerstvu vnútra, v podstate, ktoré tiež koordinujú rozvojovú spoluprácu. A teraz sme vyhlásili druhú výzvu tiež za cca milión, takže
Mohol to možno trocha neskôr, ale na druhej strane tá výzva bola po tej vlne tej všeobecnej tej podpory verejnosti, ktorá už bola spomenutá, ale tá podpora slovenskej verejnosti síce bola obrovská, ale smerovala primárne na pomoc utečencom, ktorí už prišli na Slovensko. Doma na Slovensku. Vlastne teraz ako keby humanitárna výzva, ktorá je smerom na Ukrajinu. Tak skrátke iba to. Áno, ďakujem. Pán Mlynár, niečo chcete ešte k tomuto dodať? Ja mám aj otázku zo slajda pre vás. Dobre, tak povedzte a spojíme to, či nie? Áno. Možno sa to dá aj spojiť, že ako sa Slovensko stavia napríklad k SDG cieľu číslo 14, že zachovať a udržateľne využívať oceány, moria a zdroje mora na udržateľný rozvoj, keď more nemáme. A to je niečo také, že áno, čo sa nás netýka, čo nemáme, tak to neriešime. Tak možno skúsiť to nejako spojiť. Áno, ale všetko sa nás týka, pretože samozrejme Slovensko nemá more a teraz nebudeme sa stavať do polohy, že ideme teda byť najväčším zástancom ochrany ekosystémov alebo podobne v oceánoch, ale na druhej strane dobre vieme, ako sú veci dnes vo svete vzájomne prepojené. Čiže pri dôležitých medzinárodných rokovaniach alebo keď sa prijímajú dôležité rozhodnutia, tak tam vtedy sedíme aj my a snažíme sa naozaj prispievať k tomu, aby tie rozhodnutia, ktoré sa prijímajú, boli relevantné. A keď už teda nemôžeme poskytnúť nejakú konkrétnu odbornú pomoc v oblasti tých ekosystémov, tak podporujeme toto úsilie tým, že vlastne prispievame k tomu, aby sa tie návrhy dohôd dobre pripravili teda z hľadiska právneho, politického. Aj teraz vlastne v Lisabone sa o pár dní koná svetový summit o oceánoch a tam vlastne bude Slovensko zastúpené delegáciou Ministerstva životného prostredia. Takže najmä takouto formou sa zapájame. A opakujem, však samozrejme aj Slovensko je konzumentom mnohých vecí, ktoré vlastne pochádzajú z oceánov a keď dokážeme aj my trochu upraviť naše správanie alebo naše, by som povedal, životné návyky, tak to potom má, či už priamy alebo nepriamy dopad aj na to vlastne, napríklad ako prebieha rybolov v oceánoch a tak ďalej. Aj keď sme malí, ale platí to pochopiteľne aj v oblasti klimatických zmien, že vlastne buď sa všetci k tomu postavíme zodpovedne a aktívne a potom dôjde k relevantnému pokroku v oblasti klimatických zmien, alebo keď sa začneme vyhovárať, že sme malí a že my vlastne nemáme k tomu veľa, čo povedáte a budú náš príklad nasledovať všetci, no tak sa nikam nedostaneme. Čiže jednoducho v dnešnom svete tie veci sú naozaj veľmi úzko prepojené. A potom naspäť teda aspoň krátko ideme k tej Ukrajine a k tomu reakciu. Ja nebudem hovoriť nejakú štatistiku alebo nejaké podrobnosti, myslím, že tie sú dostatočne známe a boli publikované v médiách, ale treba povedať, že ako susedná krajina, ako člen EÚ a NATO, naozaj sme sa postavili k tomu veľmi zodpovedne a veľmi aktívne. Keby sme to brali z pohľadu teda populácie alebo prepočtu na obyvateľa, tak Slovensko je určite v prvej desiatke krajín, ktoré pomáhajú Ukrajine vo všetkých tých oblastiach, počnúc politickou stránkou, potom samozrejme podporou utečencov, humanitárnou pomocou a takisto ale aj vojenskou pomocou, to všetko treba spomenúť. Myslím si, že v tom globálnom meritku sme niekde na 8. priečke a v rámci Európy sme ešte vyššie, ale o to nejde. Ide samozrejme najmä o to, aby tá naša pomoc bola cielená, adresná. Na humanitárnu materiálnu pomoc sme dali necelé 4 milióny eur a celkovo na humanitárnu pomoc asi 5,8.
milióna eur a pochopiteľne v tom prvom období to boli skôr tie akutné potreby, ktoré sa riešili. Teraz tá pomoc je už skôr takého dlhodobejšieho charakteru. Však určite si to pamätáte vlastne z toho, ako to bolo postupne prezentované v médiách. Samozrejme, úzko koordinujeme naše úsilie aj s ostatnými partnermi z Európskej únie. A môžem povedať z hľadiska skúseností a našej práce tu v New Yorku, konkrétne aj včera napríklad sa konalo zasadnutie Bezpečnostnej rady briefing k situácii na Ukrajine. Ten včerajší bol špecificky venovaný problematike podnecovania zločinov proti ľudskosti. A dobre viete, že vlastne tam žiaľ sú šírené narratívy, ktoré úplne skresľujú tú realitu a to, že kto vlastne je agresorom a kto sa bráni a ako tí civilisti, ako obyčajní ľudia sú vystavení neuveriteľným zverstvám, či už hovoríme o Buči alebo o iných miestach na Ukrajine. No a my samozrejme robíme všetko preto, aby tieto veci zaznievali aj v Bezpečnostnej rade. Takže vlastne včera okrem členov Bezpečnostnej rady vystúpili iba tri krajiny. Ukrajina, Litva v mene všetkých pobaltských krajín a Slovensko. Hovorili sme aj o tom, ako vlastne sme sa zapojili do pomoci vyšetrovateľom na Ukrajine na zdokumentovanie týchto činov, ako sme sa pripojili k žiadosti o to, aby tieto prípady boli vyšetrované v rámci Medzinárodného trestného súdu v Hágu a tak ďalej. Hej. Čiže tých oblastí, alebo teda tých trekov, ako to tu občas hovoríme, je viac. A napriek tomu, že sme malá 5 miliónová krajina, tak nás je vidieť a počuť a sme naozaj solidárni so svojím susedom. My sa budeme musieť za chvíľočku rozlúčiť, takže posledná kratučka uzatvárajúca a dúfam, že aj taká s nádejou pozitívna do budúcna otázka pre všetkých štyroch našich vzácnych diskutujúcich. Povedzte prosím, ktorý cieľ z týchto dnes už toľko spomínaných 17 SDGs, globálnych cieľov, by ste videli radi v roku alebo do roku 2030 naozaj ako naplnený. A nie len nízkopríjmovými krajinami, ale aj tými rozvinutými, vysokopríjmovými, čiže aj nami, Slovenskom. Čo je také pre vás? Už nie je to tá osobná priorita, to, čo som sa pýtala na začiatku, ale naozaj, čo je potrebné, aby bolo naplnené? Jeden cieľ, ktorý vás ako prvý napadá, že bez neho sa nepohneme, pokiaľ nebude naplnený. Veronika? Ja to skomplikuju, ja nemám cíl. Ja bych chtěla, aby byl naplněný takový ten princip toho no one left behind. Mm-hmm. To znamená, aby nikdo nezůstal stranou, ať už netýká se to jenom chudých a nemocných, ale aby tam byli opravdu všichni bohatí a chudí a mocní a bezmocní, abychom opravdu v tom byli všichni, protože všichni v tom opravdu žijeme. Mm-hmm. Aby nikto neostal na okraji záujmu spoločnosti. Ďakujem veľmi pekne, Daniel. Ťažká otázka. Ja si netrfám vybrať nejaký jeden konkrétny cieľ, ale aby som úplne ti neušiel od tvojej otázky, tak my sme teraz s kolegami v Bruseli diskutovali včera večer práve na tému humanitárnej pomoci a toho, ako sa otvárajú tie nožnice, pokiaľ ide o rastúci počet ľudí v núdzi. Zdroje, ktoré nie sú dostatočné. Čiže moje prianie by bolo asi to, že aby sme tých zdrojov, či už personálnych, finančných, akýchkoľvek, mali viacej, lebo na konci dňa je to v podstate rozhodovanie sa. Hej? Na konci dňa je to rozhodovanie sa a to rozhodovanie musia robiť donory, to rozhodovanie musia robiť aj mimovládky, a ďalší, či už o tom, že ktoré projekty v ktorých krajinách podporia a ktoré nie. A samozrejme, tie, ktoré podporu nezískajú, podporu verejnosti, podporu donorov,
tak tam rastie detská úmrtnosť, tam klesá životná úroveň, prístup k vzdelaniu, čo tu bolo spomenuté a tak ďalej. Mm-hmm. Takže asi toto je také moje prianie na záver, aby sme mali viacej zdrojov, ktoré sa vieme deliť. A správne sa rozhodnúť. Ďakujem, Jakub. No, ja verím, že niečo podobné, ako bola medzinárodná spolupráca pri eradikácii pravých kiahň. Myslím, že to je jediná choroba, ešte obrna sa blíži k tomu, že bude eradikovaná. Tie pravé kiahne zachránili asi 60 miliónov ľudí od tej eradikácie. Je to možno také číslo ako 5-krát toľko, než nejaký hypotetický svetový mier v takom ušom ponímaní, že žiadne násilné teda zabitie alebo tak, žiadne vojny, tak toľko ľudí možno sa zachránilo eradikáciou pravých kiahní, možno 5-krát toľko. A niečo podobné môže nastať vďaka inováciám, teda aj vďaka očkovaniu a inováciám pri riešení covidu, tak niečo podobné, ale pri malárii, že nejaké vakcíny, teda očkovanie, čo sa týka malárie, hej, že proti malárii a takéto. A potom druhá vec je taká, že sa volá, že precízna fermentácia možno za nejakých 5 rokov alebo tak, ale v podstate, že niečo, čo by mohlo vyriešiť potravinovú, takéto potravinové krízy. Na to bude treba inak aj dosť veľa energie. To je spojené možno aj s jadrovou energiou alebo s, nielen teda s alternatívnymi zdrojmi. A akože tých vecí by sa dalo povedať viac, ale aj napríklad aj to, že ako za 2 dní dokázal Elon Musk ten Starlink akože dopraviť na Ukrajinu aj fyzicky, nie to len zapojiť a tak, tak toto pomôže tak nejaké také, že poledníkovej arbitráži alebo Starlink arbitráži, že v podstate môžete byť hoci kde v časovom pásme plus minus 2 hodiny, že či ste v Kenii ako nejaký digitálny nomád alebo ako Kenian na vidieku a môžete sa zapojiť do globálnej ekonomiky, teda že vlastne je to aj trocha scary, že otvorí sa celý svet, že zrazu EÚ, Afrika bude konkurovať EÚ, ale je to aj veľmi akože niečo pozitívne. A verím proste v krajiny ako Nigéria, ako Kenia, ako India a tak ďalej, že vlastne tie globálne tie talenty z týchto krajín sa budú vedieť presadiť globálne. Už aj teraz sa vedia, ale bude to ešte oveľa viac vďaka aj takýmto inováciám. Ďakujem veľmi pekne, pán Mlynár. Posledné slovo. Ďakujem pekne. Boli povedané skvelé veci a úplne sa pripájam k tomu, čo hovorí Jakub o tých zdravotníckych témach, hej, že vlastne ak sa nám podarí dosiahnuť reálny pokrok pri eradikácii tých chorôb, tak to môže mať veľmi dôležitý pozitívny dopad. Aj keď ťažko je porovnávať, lebo dobre vieme, že každý jeden ľudský život má rovnakú hodnotu, hej, či ten život je ohrozený konfliktom alebo je ohrozený chorobami. Pochopiteľne potrebujeme sa týmto témam rovnako venovať, ale netreba zabúdať ani na tú zdravotníckú oblasť. Nakoniec pandémia nám to žiaľ veľmi jasne pripomína. Ale ja sa vrátim teda k tomu, čo som vlastne chcel povedať. A ťažko je samozrejme vybrať jeden, ale keby som si naozaj ten jeden mal vybrať, tak by som si vybral cieľ číslo 5, teda teraz nemyslím len na rodovú rovnosť, ale chcel by som to poňať širšie, rovnosť a inkluzivitu ako takú. Možno to dám aj do toho kontextu, že mám dve céry. A chcel by som vidieť naozaj, aby oni v budúcnosti žili v spoločnosti a vo svete, kde tie rovnaké práva, rovnaký prístup k dobre platenej práci, k príležitostiam budú absolútne automatické, kde vôbec nebude reč o tom, že proste by mali mať nejaké iné možnosti alebo že by tam boli nejaké iné faktory, ktoré by mali vplývať na to, ako sa vlastne uplatnia. Ale teda naozaj myslím to aj trošku širšie v tom zmysle, že proste každý človek by mal mať rovnaký prístup,
a rovnaké príležitosti bez ohľadu na to, že či je takého alebo onakého pohlavia, alebo že či nebodaj má nejaké zdravotné postihnutie, alebo proste akýkoľvek iný handicap. Fakt je dôležité, aby sme vytvárali rovnaké podmienky pre všetkých a to je vlastne potom akcelerátor aj pokroku v mnohých ďalších oblastiach. Takže toľko z mojej strany. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem za pozitívne odkazy a priania do budúcna, veľmi silné. Ďakujeme teda vám, že ste si pozreli online diskusiu z dielne platformy rozvojových organizácií Umbrella v spolupráci s redakciou Týždňa, ktorú sme zrealizovali vďaka podpore EÚ cez program DIR a Slovenskej republiky cez Slovagate. Záznam s týmito naozaj inšpiratívnymi myšlienkami a odkazmi od našich štyroch diskutujúcich si budete môcť pozrieť aj neskôr na Facebook a YouTube stránkach Umbrella vo videoarchíve. Ďakujem naozaj hostke aj našim hosťom za účasť, podnetné odpovede a s nami strávený ich vzácny čas. A ďakujem tiež vám všetkým za otázky aj za pozornosť. Majte ešte pokojný večer.